Ahojte, želám vám krásny deň a vítam vás pri dnešnom videu. Dnes sa budeme spolu rozprávať na tému vlasy. A to konkrétne moje vlasy, ktoré si prešli za XY rokov rôznymi zmenami. Ja vám sem postupne budem dávať niekde okolo seba aj fotky, že ako to asi vyzeralo, ale mala som, a vy to veľmi dobre viete, lebo všetky videá sú uložené aj tu na YouTube. Mala som farebné vlasy, rôzne ružové, červené, fialové, modré, neviem aké dúhy na tých vlasoch. A potom som mala blond vlasy, ktoré vlastne akýmsi spôsobom, keďže sme veľa odfarbovali, tak to nevydržali, takže som v určitých momentov bola tzv. Na jágra, hej, to znamená, že tu som mala hustotu vlasov krásnu a tu som mala dokopy 3 vlasy. No a postupne som sa dostala a dopracovala k takejto dĺžke a k takejto kvalite vlasov, ktorá si myslím, že je teraz úplne ideálna. Hneď na začiatok by som chcela povedať, že budem vám opisovať moju cestu a to, čo naozaj mne funguje, pretože aj ja som si musela nájsť určitú rutinu vlasovú, ktorú aktuálne aj teda aplikujem na seba, pretože ja nie som schopná fungovať s takýmito vlasmi, takýmito dlhými vlasmi, pretože ja mám veľmi zdravé vlasy, veľmi husté vlasy a veľmi kvalitné. To znamená, že oni jednoducho nie sú ochotné spolupracovať a čím dlhšie sú, tak tým viac dredov mi hlavne túto zo spodu vzniká. Naozaj musím sa prečesávať niekoľkokrát denne, pretože neexistuje, že mne by sa okamžite nezamuchlali vlasy. Takže naozaj to mám s nimi veľmi ťažké a väčšinou akože si ich striham kratšie, ako ich mám teraz. Ale našla som si rutinu, ktorá mi pomáha trošku udržať aj tú kvalitu tých spodných vlasov v takej miere, aby som si ich nemusela vlastne strihať a aby som s nimi dokázala fungovať. Hneď na začiatok ešte tiež poviem, že moje vlasy sú farbené, sú upravované. Najskôr sme používali iba toner, ale moje vlasy jednoducho sú až príliš zdravé. Potom sa to prejavovalo tak, že vlastne ja som si umyla hlavu a nevyzerali, ako keby som si už 4 dní neumyla, pretože tá zdravosť tých vlasov fungovala tak, že ja som ich mala úplne pricapené k hlave, mastné, odmyla som, nepomohlo, odmyla som viackrát, nepomohlo, takže sme nakoniec s mojou kaderničkou skonštatovali, že je veľmi dôležité, aby boli teda farbené normálne klasickou farbou a doslova chemicky zničené trošku, aby sa trošku sprátali. Ale toto ja už viem od svojich cca 16 rokov, kedy vlastne moje vlasy si nejakým spôsobom upravujem a chodím pravidelne ku kaderníčke, to znamená, že tamto vtedy už tiež bolo jasné, že keď sú trošičku tie väzby v tých mojich veľmi zdravých vlasoch narušené, tak sa správajú oveľa lepšie a sú oveľa lepšie manažovateľné. Poďme sa však pozrieť na to, že čo teda konkrétne používam, v akom poradí, aké kroky volím na to, aby tie dĺžky boli v poriadku. No a ja osobne používam profesionálnu vlasovú kozmetiku, teraz už tak dlhodobejšie značku NAC Hair, je to konkrétne značka, ktorá pochádza z Austrálie. Mám tu teraz tento jeden produkt, ale teda mám ich tu skoro všetky. To sú produkty, ktoré mi neuveriteľne sadli, ktoré ponúkajú naozaj tú profesionálnu kvalitu. Myslím si, že aj za celkom priaznivú cenu. Majú aj rôzne miniatúry, majú aj teda veľké produkty, klasické, takže si to naozaj môžete najskôr aj vy otestovať a kúpiť si cestovné balenie a následne, keď sa vám to bude páčiť, ísť potom do veľkého balenia. Ja osobne mám celú túto značku z pekných vláskov, dám vám dole aj link, pretože oni si myslím, že sú výhradný predajca na slovenskom trhu, ale nie som si touto informáciou úplne istá, takže ma berte s rezervou. V každom prípade mám tam aj stály celoročný kód BBVK 5, tuším, na 5% zľavu. Ja k Majke, čiže majiteľke pekných vláskov, chodím aj na vlasy, ona sa mi stará na vlasy už niekoľko rokov, aj všetky farebné premeny som absolvovala s ňou, takže rozhodne môžem iba odporúčať. Poďme sa teda pozrieť, ja vám budem opísať také 2 týždne mojej vlasovej rutiny, aby ste aj vy pochopili, že akým spôsobom cca k tomu pristupujem. Začnem šampónom, samozrejme najzákladnejší krok v mojej rutine. Používam tento objemový šampón Volume Shampoo, teda od NAC Hair. Je to teda proteínový šampón,
ktorý dodáva do tých vlasov objem, obsahuje hydrolyzovaný rýžový proteín, rovnako tak hruškový extrakt, aloe vera a je to vlastne šampón, ktorý je za mňa univerzálny. Ja ho používam vlastne pri každom umytí, väčšinou ním začínam a niekedy aj pokračujem. Vždy si prosím šamponujte vlasovú pokožku minimálne a maximálne 2-krát. Je to vlastne preto, lebo pri tom prvom umytí vlastne dochádza k tomu očisteniu tzv. Ja to volám, že hrubej špiny, mazu a rôznych stylingových produktov, ktoré máme na teda vlasoch a pokožke hlavy, ale to ešte nie je dostatočné očistenie vlasovej pokožky, ako by potrebovala, takže rozhodne odporúčam do svojej pravidelnej rutiny zaužívať 2-krát šamponovanie pokožky, pretože pri tom druhom šamponovaní aj ten šampón viac napení, to znamená, že viac prebieha to čistenie, viac vody dokážu poňať tie vlasy, aby to vlastne veľmi dobre penilo a rovnako tak je o mnoho lepšie odčistená vlasová pokožka. Takže ja ho používam vždy na prvé šamponovanie a keď ideme už teda do toho, že ako si umývam hlavu v priebehu 2 týždňov, tak raz za 2 týždne alebo raz za týždeň, záleží od toho, koľko stylingových produktov používam. Používam aj tento Ultimate Cleanse shampoo, čiže čistiaci šampón na pokožku hlavy. Toto je šampón, ktorý dokáže ešte ako keby trošku viac odčistiť tú pokožku hlavy. Pre mňa je to mimoriadne dôležité, lebo ja mám sklon k mastneniu vlasov a k tomu, že jednoducho za deň, za 2 ich viem mať mastné. Takže dajme tomu, že prvé umývanie mojich vlasov vyzerá tak, že najskôr prvé šamponovanie použijem tento volume šampón a potom druhé šamponovanie použijem tento Ultimate Cleanse šampón. Ja osobne si umývam hlavu tak 2-krát do týždňa, to znamená, že pri druhom umytí normálne 2-krát za sebou použijem tento volume šampú. A potom zase striedam to. Zase aj volume shampoo, aj cleanse shampoo. A potom zase pri ďalšom umytí iba 2-krát za sebou volume shampoo. Aby ste pochopili, že akú následnosť to vlastne u mňa má. Za mňa osobne vynikajúce, toto už mám skoro prázdne, mala som aj malé balenie, išla som aj do veľkého balenia. Ja nemôžem absolútne nič vytknúť, rovnako tak aj tento Ultimate Cleanse shampoo je vynikajúci, povedzme si úplne na rovinu. Vlasy po tom použití tak vrzgajú, oni majú vrzgať, dávajte si aj pozor na to, aby ste poriadne odmývali vlasy a vlasovú pokožku a rovnako tak, aby ste sa dostali na všetky miesta. Nešamponujeme veľmi dĺžky, pretože ich to prehnane vysušuje, vyslovene sa sústredíme na vlasovú pokožku a to tak, že jemnými pohybmi a masážou vlastne brúškami, nie nechtami sa snažíme určitým spôsobom masírovať vlastne celú pokožku hlavy aj zo spodu a rovnako tak, ak máte problém s tým, že máte veľa vlasov, tak pokojne si ich takto dvihnúť, oddeliť a opäť takýmto spôsobom túto masírovať ten šampón, keď si umývate vlasovú pokožku. Čo robím potom? Raz do týždňa používam špecifický produkt na moje dĺžky. Takže už som si 2-krát ošamponovala pokožku hlavy, opláchla som si hlavu a teraz idem použiť vlastne niečo, čo mi udržiava tie dĺžky vlastne v poriadku a bez toho, že by sa mi robili rôzne úzly a dredy. Ja si vysuším vlasy takým spôsobom, že si normálne z nich viackrát vytlačím tú vodu, nesuším ich úplne nutne do úteraka a potom si do dĺžok nanášam Structure Complex Bond Enhancer. To je produkt, alebo Enhancer, to je produkt, ktorý vlastne podporuje tie väzby v tých vlasoch a doslova ich ako keby ozdravuje. Je to Bond Building Technology s jadierkami vodného melóna, s rýžovým proteínom, s opäť hruškovým extraktom. Ja osobne mám teda problém s tým, že mojim vlasom chýba proteín. To znamená, že ja keď si umývam vlasy hydratačným šampónom a hydratačný kondicionér použijem, tak normálne mám takto pricapené vlasy k hlave. Tvoria sa mi takto hrubé pramene medzi tým, absolútne nie sú vzdušné, sú mastné, celé, kompletne. To znamená a to značí, že vy nepotrebujete hydratačný kondicionér, ak máte takto vlasy pricapené k hlave alebo sa vám zdajú, že sú ťažké. Vy potrebujete proteínový kondicionér a proteínové produkty celkovo. Čiže, aby som sa vrátila k tomuto produktu Structure Complex Bond Enhancer, je to produkt, ktorý ja osobne teda vymačkam si z vlasov všetku vodu, čo mám, rozdelím si ich presne takto, ako ich mám teraz a dám si normálnu dávku do dlaní, rozotriem a vlastne takýmto spôsobom vpravím iba do tých dĺžok a následne vezmem kefu
a prečešem, aby sa naozaj dostal všade. Pokiaľ máte mokrý vlas obalený akýmkoľvek produktom, či už je to tento, alebo pokojne aj kondicionér, alebo maska, vy môžete za mokra rozčesať tie vlasy, áno, pretože sú obalené produktom, to znamená, že ten zabráni tomu poškodeniu mokrého vlasu, keď ho češete. V každom prípade začíname od spodu jemne a potom zvyšujeme až vlastne tam, kde chceme naniesť akýkoľvek produkt. Ja osobne, či už s týmto, alebo používam niekedy aj K18 klasickú masku, pokiaľ to používam raz týždenne, je to vidieť, moje vlasy sú úžasné, dá sa s nimi pracovať, sú manažovateľné, nerobia dredy, nechumlú sa, takže som schopná ich mať v tejto dĺžke, ja mu absolútne nemám čo vytknúť, takže používam ho raz do týždňa po vlastne takto, hej, že najprv volume šampón, potom čistiaci šampón, potom ide bond enhancer. Ak si umývam druhýkrát v tom týždni hlavu, tak týmto vôbec už nejdem a dávam si klasický kondicionér a ukončujem svoju rutinu. A zostaňme pri tomto kondicionéri trošku. Toto je Structure Complex Protein kondicionér. Ako som už spomínala, ja potrebujem mať proteínové produkty, takže toto je proteínový kondicionér. Moja staršia dcera je na tom úplne rovnako, to znamená, aj ona používa tento proteínový kondicionér. Pokiaľ nie, tak jej sa tie vlasy strašne motajú, sú úplne pricapené k hlave, nedá sa s nimi nič robiť, takže za mňa osobne proteínový šampón je v našej rodine veľmi, veľmi dôležitý. Ja vám odporúčam, ak si vyberáte produkty iba podľa toho, že ako voňajú, alebo že jednoducho sú hydratačné, lebo keď máte tie vlasy také, že sú suché a veľmi sa vám ako keby motajú a jednoducho nie sú v dobrej kondícii, aby ste nesiahali iba po hydratačných produktoch, ale aby ste skúsili aj proteínové produkty. Je to veľmi dôležité. Málo kto ešte rozlišuje medzi hydratačným a proteínovým produktom. Stále je to skôr o tom pocite, o tom skúšaní, o tom, čo vám najviac sadne. Takže skúste sa aj trošku pozerať na to zloženie, či to obsahuje hydrolyzované proteíny. Je to napríklad hráškový proteín, rýžový proteín, wheat proteín, čiže pšeničný proteín a tak ďalej, že tých proteínov je naozaj dosť. Skúste ich hľadať v zložení, či tam sú a skúste sa na to priamo sústrediť. A pokiaľ však ja usúdim, že nechcem použiť kondicionér a že chcem trošku niečo ako keby výživnejšie, tak pokojne namiesto kondicionéru použijem túto 60-sekundovú masku, je to Ultimate Treatment 60 Second Repair. Je to opäť niečo, čo obsahuje proteíny, je ich tam trošilinku viac ako práve v tomto kondicionéri, takže niekedy moja rutina vyzerá úplne pokojne, ak by ste chceli vedieť takto. Ja už si svoje vlasy poznám, to znamená, ja viem, kedy čo môžem a mám použiť a ja kľudne túto masku, aj vy ju môžete použiť namiesto kondicionéru. Áno, to znamená, že takto, a to je moja vlasová rutina vtedy, väčšinou v nedeľu, tak to vyzerá, keď mám čas na to sa tam motkať s tými vlasmi a potom kľudne vyzerá iba takto, čistý šampón a maska, prípadne čisto šampón a kondicionér. Áno, to je ten vlastne deň, kedy ja sa nesnažím tým vlasom dodať úplne všetko naraz. Takže takto, čo sa týka sprchy, masku opäť nanášam do odmytých vlasov, opäť do vyžmýkaných vlasov, opäť ich rozčesávam, tak ako som to spomínala pri tomto produkte, ktorý teda je určený na reparáciu tých vlasov. Takže úplne rovnako sa správam k maske, nechám pôsobiť, odmývam, hotovo, vybavené, osuším. Prosím, vy nemôžete čakať od svojich vlasov, že sa budú veľmi dobre správať a že budú málo mastné a že budú spokojné, pokiaľ nebudete používať fén. Áno? Vy by ste si mali vlastne vysušiť do 5 minút od výjdenia zo sprchy alebo z umytia vlasov vlasy a vlasovú pokožku. Fén je mimoriadne dôležitý. Nie, fén už to je trošku prežitok, že by vám mal nejakým spôsobom poškodiť tie vlasy. Pokiaľ máte dobrý a funkčný fén, ja vám pokojne pripnem do komentára nejaké moje tipy pod toto video, aké som mala, s akými som bola spokojná.
Pokiaľ máte dobrý a kvalitný fén, ktorým fúkate na strednú teplotu, stredný vzduch, tak reálne nemáte si čo pokaziť vo vlasoch. Je to jednoducho fakt. Na druhej strane, v momente, ako vy nenecháte svoje vlasy voľne uschnúť, prípadne s nimi zaspať na obliečke, tak sa stane to, že tie vlasy budete mať pekné, budete ich mať vyfúkané, budú spokojné, vaša vlasová pokožka bude v poriadku, nezačnú sa tam množiť žiadne baktérie a hlavne nebudete mať nohové takto pricapené vlasy. Každému, komu sa extrémne mastia vlasy, bolo by na mieste, aby ste možno porozmýšľali nad tým, akým spôsobom si tie vlasy aj následne upravujete, respektíve aké produkty aj na tie vlasy používate, lebo vidíte, že nie je to až také jednoduché len tak prísť a zvoliť si šampón, že tento sa mi páči v drogerii. Takže naozaj je to dôležité, aby ste boli spokojné so svojimi vlasmi a aby ste boli aj spokojné s produktami, ktoré používate a celkovo s tou svojou vlasovou rutinou. Ja mám teda vysušené vlasy, respektíve nevysušené, ale teda odsátú vodu pomocou uteráka a teraz stojím s tými mokrými vlasmi, ktoré sú by the way dosť vlnité, keď sú mokré, pretože ja mám takú štruktúru vlasu. Ja si ich na 90% fúkam dorovna. Nikdy si nerobím žiadnu curly girl metódu, nemám na to čas, kapacitu, priestor, nemám na to proste nič. To znamená, že ja keď chcem dosiahnuť takéto vlny, tak použijem natačku, ale predtým si na 95% tie vlasy vysuším. Čo používam na styling? Mám tu Replens krém Leave-in Moisturizer. To je vlastne krém do vlasov doslova. V prípade, že mojim vlasom chýba hydratácia. Hydratácia vo väčšej či menšej miere chýba každému vlasu v jesennom a v zimnom období. Vtedy nám vlasy elektrizujú, vtedy celkovo sa všetko vysúša, pokožka, vlasy, čokoľvek. Čiže na jednej strane stoja proteínové produkty, ale mojim vlasom vtedy chýba aj tá hydratácia, takže volím si jeden produkt, ktorý je vyslovene hydratačný a ktorým tú hydratáciu do toho vlasu dostanem. Takže toto teraz nepoužívam, nesiaham potom, lebo primárne moje vlasy v lete potrebujú proteín, takže opäť to zaradím do svojej vlasovej rutiny na jeseň a na zimu. Ale je to vynikajúci produkt, veľmi ľahký, vôbec tie vlasy nezaťažuje, krásne sa to dá rozdistribuovať do toho vlasu, pekne si to včešem a následne fúkam. Čo však ešte predtým, ako začnem fúkať, aplikujem, je produkt, ktorý stojí za všetky prachy, Blowout Smooth Mist. Toto je vážený produkt, ktorý ja si striekam non-stop do vlasov. Áno. Striekam si ho, pretože je to termoochrana, je to voda, ale hej, ja vám to ukážem. Takto to vyzerá. Za chvíľku si ukážeme tú ruku, že nebude vôbec masná, je to voda. Je to niečo, čo mi skráti dobu fúkania cez kefu tých mojich vlnitých vlasov dorovná na neporovnateľne krátky čas oproti tomu, keď si nedávam žiadne stylingové produkty alebo len čisto termoochranu. Toto tie vlasy krásne uhladí, tak ako sú moje uhladené. Dodá ten lesk, dodá tú žiarivosť a hlavne chráni pred tým teplom, čiže všetko v jednom. Ja musím povedať, že niekedy sa mi stane, že ja sa nedostanem do kúpeľne, aby som si vyfúkala hlavu. Nie je to úplne pravidelne, ale je pravda, že mne veľmi rýchlo schnú vlasy, takže aj napríklad v lete, keď sa pohybujem bežne na teplom vzduchu, tak mi dokáže pokožka hlavy aj celkovo vlasy uschnúť veľmi rýchlo, aj keď sú príliš dlhé. Niekedy sa to jednoducho pri dvoch deťoch stane aj mne, takže ja tomu naprosto rozumiem. Tak mne zostanú, vyzerám ako Hagrid na tripe, mne zostanú také vlnky nejaké, bez tvaru, bez ničoho, takto vyzerám jak po výbuchu s elektrickým prúdom. Vtedy, ale nielen vtedy, si dávam natáčku na vlasy. Áno, to znamená, že ja vám ju sem niekde dám, lebo teraz ju tu za sebou nemám, toto sú vlasy z natáčky. Na natočenie vlasov na natáčku vám pokojne natočím iné video. A dám si natáčku takým spôsobom, že tie svoje rozstrapkané, krepaté vlasy nastriekam týmto mistom poriadne a následne zatočím na natáčku. Takto to ráno vyzerá. Povedali by ste, že niekde tuto, kedysi, včera konkrétne, boli vlnky? Nepovedali. Takže za mňa osobne toto používam aj na deti ako termoochranu. Vôbec to nie je masné, vôbec to nie je lesklé. Môžete sa pozrieť na moje ruky. Už nelepí, už uschli. Tým, ako som si to nastriekala, ešte cítim, že mám mokrý stôl. Takže v každom prípade ja hovorím, toto je produkt za 100 bodov, za všetky prachy. Ja vám vyslovene odporúčam ho vyskúšať, lebo ja som tomu neverila. A hlavne, viete čo?
Pre nás vlnitých, ako som ja, keď si ho dáte do vlasov, tak vlastne zabraňuje príniku vlhkosti do vlasu. To znamená, že aj keď tuto moja šarmantná asistentka už tu dvíha obočie, lebo ona má tiež vlnité a neviem aké vlasy, takže ak je vonku vlhko, prší čokoľvek, tak tá vlhkosť by mala byť odpudená práve vďaka tomuto spreju. Samozrejme nie úplne, keď zmoknete ako také kurá, tak tam vám nepomôže ani svetená voda. Takže toto za mňa top. Čo mám pre deti doma, vám ukážem, je tento Hydrate Detangle Mist. Je to hydratačný teda sprej, ktorý pomáha rozčesať vlasy. Ja ho používam pravidelne, a to najmä na staršiu dcéru, pretože ona má 8 rokov, má podobnú hustotu, štruktúru podobnú toho vlasu, ako mám ja. Čiže ona sa mi dennodenne, ako náhle má trošku dlhšie vlasy, vracia s uzlami vo vlasoch, s jedlom vo vlasoch a zamotaným do toho. Naozaj vyzerá to vždy extrémne. Ja jeden deň umiem hlavu, druhý deň večer ju neviem proste rozčesať. Takže toto mi veľmi uľahčuje prácu, to sa nastrieka do tých vláskov, pekne sa to rozčeše, pekne to vlastne aj vonia, takže oni majú pocit, že im tak dobre voňajú tie vlasy, takže za mňa osobne toto je must pre matky s dievčatami. Posledný produkt, ktorý by som vám chcela ukázať a ktorý je za mňa top, ale dávam ho sem preto, ja ho nepoužívam veľmi často, takže mi aj veľmi dlho vydrží, ale mám tu K18 Airwash suchý šampón. Na tento produkt ste určite už počuli množstvo recenzií. Väčšinou sú pozitívne, na 99,9%. Vždy sa ma ľudia pýtajú, že či naozaj stojí za to, pretože je extrémne drahý ten suchý šampón. Akože nebudeme si klamať, je. Ja vám dám link aj na malú verziu, aj na veľkú verziu, aby ste si vedeli vybrať, aby ste si keď tak vedeli vyskúšať, ale v každom prípade toto je mokrý suchý šampón. Takýmto spôsobom sa pretrete. Ja vám to ukážem na ruke. A takto si ho vlastne aplikujete do vlasov, ale vidíte, že on je mokrý. V momente, ako si ho dáte do vlasov, ja vám sem skúsim dať nejaké sprievodné video do tohto videa, kde by si to videli, ako si to ja aplikujem do vlasov. Mám také videá, ale nejdem si to teraz dávať, mám čerstvo umytú hlavu. Tak, to si aplikujete do vlasov, vlastne do cestičky, tam, kde potrebujete ako keby teda zo sucho šampónovať vlasy. A začnete ich takto prehrabávať. Oni vám skoro okamžite začínajú schnúť, akým spôsobom si to takto prehrabávate. A následne, okrem toho, že sú viditeľne odmastené, tak ešte sú aj vzdušnejšie. To znamená, že vám vytvorí aj trošku objem ten suchý šampón. Za mňa osobne, aj čo si to dievčatá kúpili na moje odporúčanie, tak musím povedať. Ja som si ho tiež kúpila, nebojte sa, toto nie je všetko spolu. 90% všetkých produktov som si kúpila, hej, použila som svoj kód a kúpila som si to, takže vyslovene to nie je o tom, že by som vám tu chcela ukazovať niečo, čo je vyslovene na spoluprácu, ale je to produkt, ktorý dievčatá, ktoré vyskúšali na základe môjho odporúčania, odporúčajú tiež. Akože naozaj vždy mi napíšu, keď ja ukazujem túto K18, že ja som si to kúpila, aj keď to bolo strašne drahé na tvoje odporúčanie, ale musím súhlasiť, že je to najlepší suchý šampón, aký som kedy mala. Takže keď sa vám naskytne príležitosť, rozhodne ho vyskúšajte. Tým, že ja ho nepoužívam veľmi často, že ja si radšej umiem hlavu, tak ho mám naozaj veľmi dlho. Môžem sa pozrieť a tu vám niekde dať text, že kedy som ho kupovala, ten suchý šampón, aby ste vedeli, že dnes máme 1. júna, takže ešte je tu. A dokonca by som povedala, že ešte značná polovica, že naozaj je ho tam ešte veľa. Takže tak. To je moja vlasová rutina. Môže sa vám zdať, že je toho veľa. Môže sa vám zdať, že je to celkom drahá rutina. Ono aj mne to tak prišlo, hlavne na začiatku, keď som si kupovala produkty, ale vždy, ak vám mám odporučiť, začnite šampónom a kondicionérom. To je absolútny základ. Pridajte si k tomu tento mist, akože ten zoberte hneď. A potom si môžete podoplňať do tej svojej vlasovej rutiny aj tie ostatné produkty. Tým, že je to profesionálna vlasová kozmetika, tak nepotrebujete veľmi veľké množstva. Áno, ja mám opäť vám napíšem dátum, kedy som kupovala tento šampón. Už ho mám naozaj veľmi dlho, aj 3 mesiace. To vôbec nie je o tom, že by ste sa teraz v tom mali totálne kúpať. Áno, je úplne napríklad na šampón normálne, že na prvýkrát nezapení, pretože tam nie je ešte toľko vody a pretože je tam toľko nánosov rôzneho mazu, stylingových produktov, prachu a tak ďalej a tak ďalej. Takže myslíte na to, nepoužívajte nadmerné množstva, trošičku ekonomickejšie používajte svoje vlasové produkty a myslím si, že sa vám to vráti
vráti aj na kvalite tých vlasov a rovnako tak aj vašej peňaženke sa to vráti, pretože naozaj ja mám teraz s týmito produktami, ktoré som si už kúpila aj teraz nedávno nové, vystarané minimálne na 3 mesiace, 4 ďalšie. Tento budem meniť najskôr, lebo predpokladám, že ho mám asi nejako takto už po tých x mesiacoch. Takže toto používam pravidelne, ale počujete, že to ešte skoro úplne plné. Ja sa pozriem, počkajte. Pozriem sa. No, tu. Takže naozaj vám to, pokiaľ nebudete s tým plýtvať, dlho vydrží. Ešte by som chcela k tej natačke. Toto je jediná natačka, s ktorou som sa ja naučila pracovať a s ktorou dokážem absolútne v kľude spať, pretože je to mäkká natačka, nie je to žiadny tvrdý produkt, čiže absolútne normálne, ako keby som mala gumičku vo vlasoch, sa dá na tom spať. A navyše majú dve dĺžky, majú dĺžku pre kratšie vlasy a dĺžku pre dlhé vlasy. Ja už osobne s mojou dĺžkou vlasov musím si kúpiť druhú, a to konkrétne na tie dlhé vlasy, pretože už mi tá druhá, ktorú som mala na krátke, je bohužiaľ krátka. Takže naozaj vyberte si aj podľa svojej dĺžky vlasov a za mňa osobne naozaj to najlepšia natačka, ktorú som mala a nemohla som si vybrať lepšie, lebo je mäkúčka, krásne tie vlasy, ako môžete vidieť, urobí krásny tvar tým vlasom, nemusíte nejakým extrémnym spôsobom rozmýšľať nad tým, ako veľmi precízny musíte byť. Naozaj, ja nie som precízna, ja nemám čas byť precízna, takže ja to tam proste namotám, tu si to zopnem a dovidenia, hej. Tak iba aby ste vedeli, že ak sa budete pozerať po nejakých produktoch na natočenie vlasov, tak táto natačka naozaj stojí za to. Takže to by bolo všetko k dnešnému videu. Dajte mi vedieť do komentárov, či bolo nápomocné, či ste sa niečo nové dozvedeli a či možno vyskúšate niektorý z týchto produktov, ktoré som tu spomínala, a ja sa budem tešiť na vás opäť pri ďalšom videu. Majte krásny deň a ahojte.